Úbožiak. Polovník, čo ani strieľať nevie. V tomto prípade šťastlivec. Chvála Bohu, že nakoniec nikomu neublížil. Šťastlivec. Veď pôjde sedieť za ublíženie na zdraví. Zvonku, prosím. Sestrička, prosím vás, poviete Ivánke, že nám to ešte chvíľočku potrvá? Áno, jasné. Ďakujem. Aké šťastie, že ty sa z nešťastnej lásky, Dušanko, strieľať nemusíš. Dobre si si vybral. Prečo si myslíš, že to je z nešťastnej lásky? No dedukcia. Sledoval ju ďalekohľadom, potom vystrelil omylom. Aj. Následne sám seba tiež skoro zastrelil, tiež omylom. Ale mohla to byť náhoda. O 10 eur, že je to tragéd. Tak to vyhrá, tak čo? No tak prepie všetko na tvojej svadbe. Ivanka pozvala aj na nás. To povedala? Vraj sa nemusíte vôbec ponáhľať. Ide dopredu a všetko zariadi. A oblek štistiarne vám dovezú rovno sem.